Nedávno sme vám ukázali bylinkáreň v múzeu Červený kláštor. No a dnes sa tam opäť vrátime, ale kvôli inej zaujímavosti. Priamo pod múzeum si našlo domov 350 netopierov. Tieto malé stvorenia, podobné myšiam s krídlami, si mohli počas noci netopierov návštevníci aj pohľadkať. My sme s kamerou zašli priamo do vykurovanej pivnice, kde sa tieto drobné cicavce zdržiavajú. A bolo sa na čo pozerať. Martin Zeluch sa výskumu netopierov venuje už od 18 rokov. Na Slovensku pozná asi všetky miesta, kde sa netopiere zdržiavajú. U nás žije 26 druhov, no v kláštore je najvyšší výskyt práve podkovára malého. Som vedel, že je tu kolónia podkovárov malých. Zistili sme vlastne minulý rok pri takom exaktnejšom rátaní, že je naozaj významná, takže je to také krásne miesto, aj historicky je to taký nádherný areál. Je to špecifické pre kláštor, že sú tu tie netopiere a že tu žijú a vlastne, že je ich tu tak veľa, že vlastne sa im tu darí v tom teple, takže je im tu asi zrejme dobre. To tak nedržíme v tajnosti, ale ani nezverejňujeme nejako. Netopiere si tu žijú svojim životom a my svojim. Ochranári netopiere počítajú tak, že ich odchytávajú do špeciálnej siete alebo ich rátajú pri preletoch. V kotolni, kde sa počas leta kolónia zdržiava, sme strávili nejaký ten čas a vďaka špeciálnemu detektoru sme mohli tieto maličké cicavce aj počuť. Transformuje tie ultrazvuky, ktoré my nemôžeme počuť, do počuteľnej oblasti. A tento druh má 110 kHz, takže 6-krát vyššie, než my môžeme počuť. Znie to tak trošku ako nejaké vysielanie z kozmu alebo z vesmíru. Podkovára spoznáte nielen podľa zvuku, ale aj podľa jeho rozkošnej tváričky. Na nose má maličkú podkovu a aj preto dostal takéto výstižné meno. Ľudia sa však týchto asi 6-gramových stvorení boja, pretože poznajú rôzne nepravdivé mýty. Netopiere sú veľmi užitočné tým, že všetky druhy sa živia hmyzom. To, že sa zamotávajú do vlasov, je ako úplná fáma. Nikdy sa také nič nestalo. Skonzumuje za noc tisícky kusov, napríklad komár. Ďalšou zaujímavosťou je, že trúd netopierov je najkvalitnejšie hnojivo. V niektorých krajinách ho dokonca hospodári chodia zbierať. Sa berie z tých kostolov a ľudia si to používajú ako na hnojenie. Len nám pomáhajú. Ak sa netopier zraní, vtedy nastupujú ich ochranári, ktorí sa snažia bezbranným zvieratám pomôcť. Aj Martin Zeluch mal doma množstvo zranených druhov. Niektoré sa tak udomácnili, že bolo ťažké ich pustiť do voľnej prírody. Mal som ešte jednu samičku a tu som mal rok a pol, tam mala takú ťažkú fraktúru, že museli sa jej amputovať vlastne krídlo. No a tá úplne bola, som prišiel domov a ona tak len vylezená na taký konár a kývala na mňa tým kyptom, že chcela ísť na ruky. Ako to som nečakal, že netopiere majú takýto kontakt, alebo že chcú aj takýto sociálny kontakt. Netopiere sa v lete zdržiavajú na teplých miestach, v zime sa presúvajú. Tie z kláštora si našli útočisko v jaskyni s názvom Aksamitka, ktorá sa nachádza v katastri obce Haligovce len pár kilometrov od kláštora. Je neprístupná verejnosti. No, z toho dôvodu ochrany či už tých kolónií netopiera, ale samotnej výzdoby, ktorá bola dosť často ničená týmito ľuďmi. V prípade, ak porušíte tento zákaz, hrozí vám pokuta. My sme sa preto priamo do jaskyne nevybrali, ale z blízkej dediny sme si natočili jej polohu. Netopiere pivnicu v múzeu opustia tesne po lete. Samičky sú už v tom období oplodnené a prvé mláďatká sa narodia až v júni. Ochranári návštevníkov nielen z pienapu vyzývajú, aby tieto malé cicavce neplašili ani im neubližovali, pretože sú pre nás veľmi vzácne a užitočné. Preto ak nejaký netopier k vám domov zablúdi, je dobre obrátiť sa na špecialistov.